Ahojte, pozdravujem vás z krásnej Malagy. Trošku vám to tu ukážem. Kto ešte nebol, tak určite choďte, toto je prístav. A práve ma napadlo, že môžeme prebrať jednu tému. Pred chvíľkou som tu išla po tomto múre, čo tu majú pri prístave. A len som sa pozrela na jedného muža, ktorý prechádzal okolo. A hneď sa vlastne na mňa usmial, povedal, že či chcem odfotiť, lebo videl, že sa fotím, že mám foťák. Tam odfotil, bolo to milé. Iba som sa na neho pozerala do očí, som sa mu pozerala. Vôbec neuhol pohľadom, úplne sa na mňa usmial, prijal to. Bol milý gentleman. Prirodzený. Tiež sa mi stalo, že keď som išla dneska ráno z letiska a vystúpila som vláčikom, tak sa mi samozrejme vybil mobil, lebo to ženy presne robia. A na toto potrebujú tých mužov. Aby ste nám pomáhali, lebo my sme občas také uletené, hej, že pozeráme si výhľad, myslíme na milión vecí a potom nám úplne nejaké uzemnenie uteká. A stretla som jedného muža, ktorého som sa spýtala na cestu tiež, bol veľmi milý, ukázal mi, hovorím, vybil sa mi mobil, no a pokojne, môžeš si nabiť, tak ma ešte pustil do svojho apartamentu. Nabila som si, dal mi kávu, že nechcem kávu, tak ešte aj kavičku mi dal. Potom sme sa porozprávali, ešte mi požičal aj svoj mobil, úplne všetko, ako úplne milý. Nakoniec som aj navrhla, že si môžeme teda vymeniť čísla a kľudne sa môžeme stretnúť na pláži. Že nikoho tu nepoznám, v podstate len tých ľudí, s tým som to dohodnutá, ja tu študujem. Takže mám tu jednu školu a pár ľudí, s ktorými som tu. Ale v podstate som tu aj sama, hej, na dovolenke. A toto je to milé. To milé, čo je v zahraničí, že jednoducho sme prirodzení, nikto sa tu na nikoho nemusí hrať, môžeme jednoducho vyživovať sa navzájom, hej, muži môžu byť príjemní k ženám, ženy môžu byť príjemní k mužom. A na Slovensku takéto niečo, keď sa stane, prišla mi jedna udalosť, ktorá sa mi kedysi stala, že bola som na Raňajkách a išla som na croissant v Bratislave v kruhu, hej, a som sa tam setkala, vychutnávala som si deň a sedela som vonku, bol pekný deň a sedel tam ešte nejaký muž, hej. A som sa mu tak prihovorila, pozerala som sa na ňo, teda on sa na mňa nepozeral samozrejme, lebo ako očný kontakt na Slovensku veľký problém. A muž si, ja neviem, akože čo si vy muž myslíte väčšinou, ale ste veľmi hambliví, čo na Slovensku je veľmi bežné. A tak sa s ním začala rozprávať a vôbec nešlo o to, že by som ho balila alebo niečo od neho chcela, len ako sme tam sedeli obidvaja sami a bol pekný deň a mne sa chcelo trošku kecať, lebo som žena samozrejme. A on tam bol tiež sám. A tak som začala nejakú konverzáciu a bolo úplne na ňom vidieť, že si myslel, že asi po ňom idem, neviem, čo od neho chcem, prečo sa s ním bavím, je to nejaké podozrivé. A toto je vlastne to zvláštne, že čo máme na Slovensku a čo by som chcela zmeniť a chcela by som vás tým motivovať, že nebojme sa toho, nebojme sa byť ľudskí, nebojme sa jednoducho pozerať si do očí, nebojme sa zdieľať nejakých pár informácií, usmiať sa na seba, pomáhať si, hej. O nič nejde, neznamená to, že niekto po tebe ide, hej, že niekto po tebe niečo chce, alebo niečo ťa to stále bude stáť, nič to nebude stáť, iba po možno 2 minúty krásneho času a možno ti tie 2 minúty lepšia celý deň. Som Liz, určite oka inakosti, dating coach pre mužov. Majte sa krásne, pa pa.